Viete, čo potrebuje vaše telo teraz v lete? Starostlivosť navyše. Teraz v lete je naša pokožka často vystavená nielen slniečku, ale tým, že sa chodíme aj kúpať, či už k moru, alebo proste do bazénov, kde je chlór, naša pokožka je vysušovaná práve vďaka tomu chlóru a preto potrebujeme jej dať dokonalú starostlivosť a hydratáciu. Takže ja vám dnes ukážem 3 dokonalé produkty na hydratáciu, regeneráciu nielen tela, nôh, ale aj rúk. Takže toto telové hydratačné spevňujúce telové mliečko je úplne že ideálne teraz pre našu pokožku, pretože nielen hydratuje, regeneruje, vyživuje, ale aj upokojuje pokožku, či už vlastne v dôsledku podráždenia slniečka, dokonca je veľmi vhodné aj holení nôh, čiže neurobia sa vám také tie jemné pupáčiky na nohách, nezapáli sa vám vlastne pokožka, ale upokojuje vám krásne tú pokožku, čiže ja ho odporúčam naozaj používať aj po holení nôh. Za dokonalou hydratáciou tohto produktu stojí vitaminový komplex, čiže 7 vitamínov A, E, C, C, G, B3, B5 a F. Obsahuje tiež kyselinu hyaluronovú, ktorá zabezpečuje to, aby sa udržala vlhkosť v pokožke. Ďalej kokosová voda, dokonalá výživa, zmäkčuje, zjemňuje a hydratuje. Obsahuje ešte kofeín, výťažky z rôznych bylín, depantenol a niacinamidy. Ja vám aj ukážem, ako vlastne vyzerá. Je takéto krásne vonia. Má takú jemnú modrastú farbu, by som povedala. Takú fakt, že krásne. A úplne vidíte, ako sa krásne rozotiera. Úplne jemná, príjemná textúra. A tá hydratácia, úplne cítite takú tú jemnosť a hydratáciu hneď v tej pokožke a jemne chladí, čo je úplne za mňa super. Ďalej, na čo nesmieme zabúdať v lete, celoročne, nielen v lete, ale v lete obzvlášť je hydratácia rúk. Toto je vlastne hydratačno-výživný krém na ruky a nechty, ktorý vlastne dokonale hydratuje, vyživuje, regeneruje, rýchlo sa vstrebáva a zanecháva vlastne pokožku rúk takú úplne zmeknutú, zmekčuje vlastne pokožku a hydratuje vlastne nechty. Ja vám ukážem, ako vyzerá tento krémik. Je vlastne takýto, neviem, či to vidíte. Krásne jemne vonia. Je taký trošku hutnejší, ale úplne sa tak premieňa ako keby. A úplne vidíte, ako sa krásne rozotiera a hneď sa vstrebáva. Čiže naozaj má veľmi rýchlu vstrebateľnosť. Dokonale. Na čo častokrát zabudáme v lete sú naše nohy a preto tu máme tento regeneračný krémik na nohy. Je veľmi dobrý aj na veľmi zrohovateľnú pokožku, popraskanú pokožku, zmäkčuje ju, regeneruje, vyživuje, hydratuje. Môžete si na kľudne spraviť s týmto aj kúru večer napríklad. Je ideálne ho vlastne používať ráno aj večer, môžete kľudne aj počas dňa, ale večer vám odporúčam si ho naniesť na chodidlá, trošku takej hrubšej vrstve, dať si napríklad nejaký sáčik na nohy a následne ponožky a nechať si to vlastne na celú noc ako kúru. Ráno budete mať také nádherné nohy, prehydratované, úplne zmeknutú tú kožu, proste brutál. Takže tento krém na nohy je naozaj, že brutálny. A keď si spravíte túto kúru, ono vidieť výsledky po tomto používaní tohto krémiku je až po 5 dňoch uvidíte vlastne zmenu na vašich chodidlách. Takže aby ste si nemysleli, že hneď to bude vidieť, budete to vidieť až po 5 dňoch. Hydratuje, zvlhčuje, jemne odstraňuje vlastne zrohovanú, drsnú, popraskanú pokožku. Dokonca tento krémik redukuje mozole na chodidlách a petách, čo okrem iných zložiek obsahuje aj sojový olej, komplex bylín, ktoré vlastne zabezpečujú vlastne suchosť nôh. Urobte niečo najvyššie pre svoje telo a doprete mu dokonalú hydratáciu nielen na telo, nohy, ale aj ruky, pretože vaše telo to potrebuje.